toho Fica sa šíri ten vírus nenávisti, naozaj veľmi výrazný a veľmi silný. Ja by som chcel za seba povedať, ja si myslím, že skôr alebo neskôr oni to jednoducho prehrajú a totálne to prehrajú, pretože sú mimo európskeho prúdu, sú mimo celého zmyslu novembra, ale tá spoločnosť si postupne nachádza a nájde svoje nástroje, či je to politická opozícia, či sú to mimovládky, ako tomu čeliť, ono to vždy chvíľku trvá. Dobrý den, já dnes v knihovně Václava Havla a na Havel Channel vítám milého hosta, pana Martina Bútoru. Dobrý den. Dobrý den. A pan Martin Bútora má za sebou skutečně pořádný kus kariéry. Byl terapeutem v protialkoholní léčebně, ale sociologem, politikem, diplomatem, literátem a protože jsme v knihovně Václava Havla, tak první, co se vás zeptám, je, vy jste z přátelského okruhu Václava Havla, ale nejen to, vy jste pracoval jako poradce bývalého prezidenta. Jak na tuhle dobu vzpomínáte, jaký máte v paměti? Najprv k tej knihovne je to vždy fantastické, keď sem človek príde, pretože spôsob, akým vy to udržiavate, to znamená nie len nejaká gloriola okolo Václava, ale veci, ktoré sú súčasné z kultúry, z politiky, z histórie, zo všetkého možného, z ekológie a debaty a besedy, to je niečo, čo je dneska mimoriadne dôležité. Myslím, že Václav by bol tomu rád. No, spomeniem ešte možno niečo, lebo vy ste oveľa mladší človek, že ja som vlastne prvý raz sa s ním stretol a videl v 67. s prepáčením. Vtedy bola hra Vyrozumnení a my sme v časopise Echo, to bolo študentský časopis, robili taký rozhovor s ním a ten rozhovor bol o všeličom aj o tej hre a ja som mu položil takú otázku, že no dobre, tak táto hra je tu, že či si myslíš, že to nejak môže ovplyvniť proste to spoločenské politické dianie. A on tak celkom pekne odpovedal, že no, tak napríklad pravdepodobne už nepostavia znovu Stalinov pomník. A odpovedal asi v tomto duchu, čiže mal v sebe aj takýto humor. Potom sme sa videli v 82. Môžem toto spomenúť takto? Určite. Áno. V 82. taká partia ľudí, ktorí schádzali pravidelne, taká redakčná rada toho časopisu Obsah. Oni to zostavovali a Myslíte tedy samizdatový časopis? No áno, samizdatový časopis to bolo. No a to dali dokopy Milan Šimečka, najstarší, a Miro Kusi a bolo to niekde v Karpatoch. Podarilo sa Václavovi a spol tam prísť. Tam boli úžasní ľudia. Tam bol Ivan Klíma, a Eda Kryseová, Petr Kabeš, Milan Uhde, proste skvelá a silná zostava. Já jsem se dokonce jako mladík zúčastnil u Václava Havla jedné redakční rady. A vím, že už tehdy mě zaujalo, že právě tenhle časopis má docela významnou slovenskou účast. Ano. Jak se to vlastně stalo? To bylo na základě přátelských vazeb 60. let? Áno, to si myslím, že to sa prirodzene vyvinulo to priateľstvo medzi veľmi ojedinelou a malou skupinou toho občianskeho disentu na Slovensku, kde bol Dominik Tatáka a Milan Šimečka, Miro Kusi. Hanna Ponická, že tam sa taky publikoval. Skvelý historik Jozef Jablonický, ktorý teda odhaloval pravdu o povstaní a tak ďalej, polemiku s Husákom napísal a takýchto pár ľudí. A oni sa pravidelne teda stretávali na rôznych miestach a tam spolu debatovali, dávali dokopy ten časopis. Ale chcem povedať charakteristiku tej doby. To bolo 1983 na prelome jesene a zimy. A nálada bola vtedy veľmi depresívna, pretože Rusi boli v Afganistane, namiesto Brežneva prišiel Andropov, ktorý bol známy tým, že potláčal brutálne povstanie v Maďarsku. Na Slovensku zatýkali františkánov. Akorát vtedy vyšla verejne, oficiálne správa o tom, že sa Sovietsky zväz a Československo dohodli na umiestnení sovietských rakiet ako na československom území. Rusi boli v Afganistane. Nedávno zostrelili to korejské lietadlo s civilnými obeťami, tak toto všetko tam proste hralo úlohu. Takže okrem tej normálnej sympatickej debaty, hej, tak Šimečka proste niečo prečítal, bola to kritika pamäti Václava Černého, kde sa mu niektoré pasáže o antisemitizme nejak nepáčili. Karel Peska sa ho zastával, lebo
zase Černý miloval Pecku. Tá debata bola skvelá proste. Hrabal niečo napísal, takú sebakritiku, je to v poriadku, nie je. Ivan Klima hovoril, že je, lebo je dobrý spisovateľ. Prečo Kundera odišiel, Uhde tam prečítal svoju hru. No ale keď to skrátim, tak celkové tá nálada bola dosť depresívna. A Václav sedel, to bolo snad 4-5 mesiacov potom, čo sa vrátil z basy a bol ticho. A potom, keď oni všetko toto skončili, tak on potom hovorí, že to je úžasné, ja, jak som ako prišiel z toho kriminálu, ja sa nestačím diviť, ja mám takovou kopu, kolik věcí vyšlo, kolik knížek, kolik textů, kolik nových iniciativ bylo Přišel z kriminálu a viděl to nadějně. Jo, a vy jste vnímali, že se blíží orwellovský rok 1984 a on vás teda povzbudil. A to je naprosto skvělý, takže keď sa niekedy cituje ten slávny citát Havla o nadeji, tak to nebola iba teória. On tam v tomto prostredí priamo týmto ľuďom nejakým spôsobom povedal, ale veď pozrite sa okolo seba, dejú sa veci, a na tie veci musíme myslieť, tých vecí musíme chytiť, tých vecí sa musíme držať. Tak to bolo také druhé stretnutie s ním, také významnejšie, no a potom 89 a neskôr. No a vy jste se stal jedním z hybatelů vlastně těch tehdejších převratných změn na Slovensku. Veřejnost proti násilí. Áno. Na Slovensku to bolo trochu inak ako v Čechách, lebo ako som spomenul, ten disent bol veľmi malý, existoval pomerne silný kresťanský disent, to bola tá tajná cirkev, čo urobila tú sviečkovú demonstráciu, ale oni sa dosť prísne držali toho, že teda obhajovali náboženské slobody. Ono to samozrejme malo dopad aj na politiku, ale predsa len. Takže čo sa však ale na Slovensku dialo, že boli rôzne prostredia, či to boli spisovatelia, alebo to boli ochranári, alebo to boli sociológovia, alebo to boli architekti, alebo proste rôzni ľudia, divadelníci, veľmi taká silná skupina, alebo výtvarníci. A tieto všetky prostredia sa potom stretávali na výstavách, na koncertoch a tak ďalej. A my sme to vtedy volali, že sú to také ostrovčeky pozitívnej deviácie, ktoré sa vlastne, keďže na Slovensku ani komunisti neboli schopní sa dať dokopy, tak nemal to kto urobiť, hej? Tak sme sa nejakým spôsobom dali veľmi rýchlo dokopy, zišlo sa 400 ľudí v umeleckej besede, Rudo Sýkola, taký mohutný výtvarník a ešte ďalší tam proste prišli a začalo sa to, čo sa začalo aj v Čechách. De facto obe dve organizácie vznikli v rovnaký čas, veľmi, neboli mobily, ale komunikovali herci. Milan Kňažko sa vrátil z Prahy a aj herci prestali hrať, študenti komunikovali spolu, takže... A vy jste se vlastně docela brzo po té obrovské politické změně stal s přítelem Václava Havla a jeho poradcem. Chodil jste do kanceláře a tam jste poradcoval. Jak to vypadalo? To byl rok 90, 92? No, áno, hneď no. Netrúfal by som si povedať, že som bol jeho priateľom, to nie. A ani keď som nastúpil po voľbách 90. spolu s Milanom Šimečkom. Milan Šimečka bol taký istý politický mozog charty. On tam vždy vystúpil a potom Uhde robil advokát diabolus a Milan analyzoval situáciu. Šimečkovi to mají asi dedičné. A aj preto možno Fico rozpútal teraz absolútne nenávistnú kampaň voči všetkým Šimečkom, ktorí na Slovensku existujú, či je to teda syn, vnúk, Marta a tak ďalej. No dosť na tom, ale teda Šimečka tam prišiel, on bol formálne šéfom zahraničných poradcov, ale predstava bola taká, že by mohol byť takým strategickým mozgom, hej, tam, lebo mal nejaké slovo u Václava, bohužiaľ to sa nejak nenaplnilo. No, a takže ja som bol poradca pre ľudské práva v sekcie pre ľudské práva, začal som chodiť do kancelárie a to malo také 3 rozmery. Tak poprvé, do Prahy začalo chodiť strašne veľa ľudí zo zahraničia a každý chcel vedieť, či to my myslíme vážne, či sú to len také reči, hej, tam v kongrese a všelikto, ale proste ako to naozaj je. Ako to je napríklad so ženskými väznicami, ako je to napríklad s Rómami.
ako je to napríklad s tými takými, čo sú na okraji. A jedna z těch věcí nových asi byla ta, že najednou Slováci a Češi nebyli ti, kteří prchají a hledají azyl, ale že k nám přicházejí žadatelé o azyl. To byla asi úplně nová agenda a to spadalo pod vás. No, iba toto dopoviem, že tým pádom tí ľudia sa samozrejme k Václavovu nedostalo, takže to bolo na mne, aby som takýchto ľudí proste nejakým spôsobom prijal. Boli veľké debaty o lustráku, o lustračnom zákone, tam prišla veľká delegácia, tam sme sa troška aj s takými americkými senátormi a ostatnými pozoznamovali. Tá ďalšia agenda boli doslova psychické újmy, ktoré tí ľudia utrpeli a tie boli ťažké. To znamená, robila tam so mnou aj Gaba Langošová ako psychologička a s tými ľuďmi sa pokúsala stretnúť. Lebo Vierka Časlavská tam nastúpila, ona najprv mala teda, povedal by som, sociálne veci na starosti, ale potom značná agenda prešla na nás. Peter Hunčík sa venoval národnostným menšinám a Maďarom. Takže tej roboty bolo veľa a okrem toho všetkého možného, či som chcel alebo nechcel, tak som sa stal človekom, ktorý je tam ako keby za Bratislavu alebo za Slovensko. A to má jeden komický rozmer, ako smiem spomenúť. Ja som každý piatok odcestoval späť do Bratislavy, kde bola klub VPN, porada s ministrami a tak ďalej. A tam, keď som prišiel, tak prvé, čo mi povedali, Kriste, pane, čo tam v tej Prahe robíte? Vy ste úplne zblbli, vy nevidíte, čo sa tu deje, však to je katastrofálne. A potom som sa ráno vrátil, otvoril som dvere a tam bol Schwarzenberg a Saša Móda hovorí, čo tam vy Slováci vyvádíte s tým Mečanom, to je neuvěřitelné. Takže som bol v takomto sveráku, jedna aj druhá strana bola nespokojná s tým, čo tá ďalšia robí. Troška som sa snažil komunikovať, pokiaľ to teda išlo. No ale... Nebyl jste už tehdy pro některé lidi na Slovensku takovým odrodilcem? Samozrejme, nie len ja. Který v Praze někde pomáhá těm novým pánům? Áno, samozrejme. Hej. Už vtedy, už na jar 90 VPN nemala žiadnu moc, lebo do vlády sme poslali, do dočasnej vlády iba jedného človeka a ešte Agnes Snopko, ktorého poznáte, bol minister kultúry a Vlado Ondruš Ochrana bol podpredsedom, ale to bolo všetko. To znamená, že verejnosť nás robila zodpovedným za všetko, ale my sme v skutočnosti už nemali žiadnu mest, preferencie padli pod 10% a na nás veľmi tvrdo útočili a sprosto, či to bolo v Pravde alebo inde. Objavili sa plagáty, že to sú všetko Židia, to sú proste žradcovia Slovenska a tak ďalej. Tak to bolo nie práve najpríjemnejšie. A jak byl tehdy vnímán Václav Havel? Měnil se jeho obraz v očích slovenské veřejnosti? Nepovedal by som, že sa zmenil u tých, ktorí boli teda absolútne potešení z toho zázraku, ktorý si stál v tom 89. Hej. Bolo to... Veľká väčšina ľudí sa s ním iba postupne zoznamovala, lebo aj počúvali, pokiaľ sa dal Hlas Ameriky alebo Slobodku, ale veľmi ho nepoznala, ale potom s tým celým svojim vystupovaním a s tým proste, ako pôsobil, ako hovoril, ako celkové proste vyzeral, tak si myslím, že ešte stále bola silná väčšina ľudí, ktorí ho mali radi, ale samozrejme ľudia z toho nacionalistického tábora a z časti z komunistického tábora na neho rôznym spôsobom proste útočili, buď si vymýšľali, alebo teda útočili priamo. Kvôli tomu potom prišli amnestie, čo nebolo možno najšťastnejšie, lebo zrazu toho bolo nejak príliš veľa. Takže tie nálady sa tak postupne, by som povedal, menili v priebehu roku 91 a 92. Tie roky a mesiace začali byť čoraz ťažšie. Celkom prirodzene sa Václav aj ten okruh ako ľudí, ktorí s nimi robili, venovali tomu, že Československo má nejaké miesto vo svete. Bolo treba naozaj nie iba hovoriť, že chceme sa vrátiť do Európy, ale aj sa zapojiť do tých štruktúr, to znamená predstaviť sa vo svete, cestovať a tak. Václav mal obrovskú prestíž ako vo svete, vo všetkých krajinách, kde sme nejak spolu chodili. A on patril medzi ľudí, spolu s Petrom Pidhartom. Pidhart to Slovensko poznal ešte trošku lepšie. On napísal aj takú knižku pod pseudonymom 68. Václav to najprv natoľko nepoznal. On teda poznal Dominika a Šimečku a Kusého a tak, ale
predsa len, tak keďže bola moja mamička Pražačka, dovolím si to povedať, bol Pražák proste, to Slovensko natoľko nepoznal, ale... Dala slovenské intelektuály. Áno, To áno. ale bol veľmi poctivý v tom, naozaj, veľmi, to môžem odprisahať, že on sa s tým postupne nejakým spôsobom zoznamoval, veľa počúval, veľa čítal, on naozaj, tak jak som opísal, on bol empatické ucho, vypočul si všetko a postupne tomu začal stále viac a viac rozumieť a on teda hovoril, no dobre, tak ak sa tí Slováci rozhodnú, že pre samostatnosť, tak je to dospelý národ, tak majú právo sa rozhodnúť. On samozrejme bol veľmi silný proti tomu, robil množstvo tých rozmanitých stretnutí, všelikde. Já právě na rozdíl od vás jsem vůbec nestál Václavu Havlovi tak blízko, ale z jeho, tuším, projevů snad z nějakých dalších vyjádření jsem měl vždy pocit, nebo jsem cítil, že pak to rozdělení Československa nevnímal s velkou radostí. Co si o tom myslíte, nebo jak si to vy pamatujete? No pamätám sa, že ho to veľmi zdrovilo, dá sa povedať, pretože to aj bolo niečo, čo si vyčítal. Že to považoval snad i za svoje? Považoval to aj za svoje zlyhanie, lebo on bol taký. On si kládol na srdce aj veci, za ktoré nemohol, povedzme, ale považoval to proste tak, že sa nejakým spôsobom na tom podielal. A to bol ale inak jeden z dôvodov, prečo potom po rozdelení Československa a Slovensku veľmi, a poviem ešte raz, veľmi pomáhal, aby sme sa aj my dostali do NATO a do EU. Ale tady já vás zase zastavím. Vy jste byl nejen poradce Václava Havla a všechno, co jsme si říkali, vy jste byl velvyslanec ve Spojených státech a dokonce v jednom z klíčových období, kdy tedy Slovensko se dostalo do NATO, v Americe bylo přivítáno s otevřenou náručí. No, to bolo teda po tých voľbách 98., kedy sa konečne aj opozícia, aj ostatné sily na Slovensku spamätali. Opozícia sa prestala hádať a utvorila niečo spoločné. Bola tam podpora od určitých médií, podpora od cirkvi, podpora od odborov a aj bola veľmi silná podpora od mimovládnych organizácií, ktoré teda mali veľký hlas vtedy. To znamená, že začal čo pred tými 4 rokmi, keď Mečiar rozbehol to valcovanie právneho štátu a všetkých slobôd, vtedy prišlo voliť o 20% menej, tak teraz prišlo voliť vyše 82% mnohých mladých ľudí a Mečiar prehral. No a vtedy teda som ja nastúpil o pol roka potom. Vy jste byl u těch důležitých jednání, vy jste byl velvyslanec ve Spojených státech. Ano. Jak to probíhalo, jestli teď můžete odtajnit? Už tak jasné, no. Tak my sme ešte predtým založili taký malý think tank, tiež mimovládna organizácia, Inštitút pre verejné otázky. Malo to dobrý ohlas, robil sa pochod po Slovensku, 1000 obcí navštívili tí aktivisti. My sme vydali namiesto hrubej správy, súhrnné správy o Slovensku, takúto maličkú brožúrku, kde bolo všetko vysvetlené, oni to rozdávali. Moja žena so synom z východného Slovenska šlápali stovky kilometrov. No a Američania majú veľké porozumenie preto, že keď aj niekto prehrá alebo zbankrutuje, ale keď stane znovu a nesie zásahu ďalej, to je v americkej ikonografii, hej. No to znamená, že v tomto zmysle slova to Slovensko, ktoré bolo dovtedy úplne neznáme a ak tak len niekde vo Washington Post, New York Times, že tam je boxer, ktorý likviduje slobodu a je proti maďarskej menšine a podobne. Takže bolo treba si ich postupne nejakým spôsobom získať. Trošku sme na to boli pripravení, my sme boli predtým z Ozorov rok v Princetone, vtedy sme cestovali po Amerike, hovorili sme, že Slovensko má aj inú tvár, nie len túto. Trošku nám pomáhali naši priatelia. Zora robila taký výskum, to bol výskum World Values v 91. Tam sa s Madeleine Albright zoznamovala, ona chodila na kolegium prezidenta kedykoľvek mohla, takže mali sme aj takýchto priaznivcov. No a tá taká zásada bola, že nič neutajovať, všetko povedať, v akom prúseri sme sa teda ocitli, ale zároveň povedať, že sú ľudia a inštitúcie, ktoré sa do toho chcú vložiť a ktoré sú pripravené to zmeniť. A to Američanom celkom, dá sa povedať, tak konvenovalo. Takže sme sa pustili do 24-hodinovej robote. Rezidencia bola
mimo Beltway, čiže tam nebolo také ľahké sa dostať, ale 5 minút od nás býval Zbigniew Březinský, ktorý k nám teda chodieval. Zorina mama piekla makovníky a orechovníky, to si oni obľúbili a popíjali nie becherovku, ale demenovku. Proste získavali sme dosť kľúčových ľudí, ktorí v tomto všetkom akože pomáhali. Veľmi dôležité bolo vtedy, že v tom tesne predtým, na jar bol ten summit NATO, kedy sa už prestalo hovoriť, 99. kedy sa prestalo hovoriť už iba o retorike, že otvorené dvere, ale kedy sa prijal ten Membership Action Plan, MAP, to bolo niečo ako aký komunitér v prípade EÚ, čiže vymenovali sa krajiny, povedalo sa, čo musia urobiť a potom podľa toho, aký budú mať výkon, tak podľa toho teda sa tam dostanú alebo nie. Pamätám si na návštevu námestníka ministra obrany, ktorý samozrejme vedel o tom, že tam prídeme, ale jak sme tam tak vošli a on tak sedel, to bol bývalý generál delostrelstva, hej, a teraz tých krajín bolo 10, hej, tých 7, čo vstúpil, a ešte Albánsko a ešte ďalšie 2. A on tak videl, že ide jeden človek, potom druhý, potom tretí, potom 10. Tak hovorí, no to je zaujímavé, to bola naša delostrelská taktika, teraz je vás tu na Povedalskou, jak nasratých, tak to bude ťažké vám odolávať, hej, takže, no a tam sme sa dohodli, že nebudeme jeden na druhého donášať, akože, že to Rumunsko to v tej kolekcii je zlé, ale my Slováci sme skvelí. Vždy sa konali také stretnutia tých lídrov týchto krajín dvakrát do roka a na jednom z nich vystúpil Václav a to bolo, domnievam sa skromne, dosť kľúčové, vtedy Bush vyhral voľby a v januári bol inaugurovaný a v júni prišiel vždy na prvú návštevu do Európy. A vtedy bolo také sympózium v Bratislave, tam tiež prišli všetky možné lídry a my sme s Agnesom a s Marošom Porubiakom, možno ste ho poznali trošku, divadelník a kamarát, sme za Václavom vycestovali. No a nejak sme ho presvedčili, že aby teda tam proste prišiel, on už mal vybavenú nejakú dovolenku a on tam prišiel a on predniesol absolútne kľúčový prejav, ktorý potom otiskli všetky možné Wall Street Journal a New York Times, pretože tam povedal tú kľúčovú vetu, Rusko si musí ujasniť, kde má svoje hranice. Tá veta platí dodnes, bola to veľmi silná veta, takže to bol jeden zo spôsobov, on pomáhal aj inak, on písal články a komunikoval s lídrami po celom svete, s členskými krajinami NATO. Takže to, čo ho trápilo, tak to si myslím, že on 100% odčinil tým, že nám veľmi pomohol. Samozrejme aj s ostatnými. Ja som tam bol najprv so Sašom Vondom, potom Martinom Paloušom, ale boli tam aj maďarský veľvyslanec, polský veľvyslanec, takže nám všetci pomáhali. Rusko si to dodnes rozhodně neujasnilo. Ne, já samozřejmě se vás musím zeptat i kvůli tomu, že jste byli jedním z těch strůjců vstupu Slovenska do NATO. Jak vlastně hodnotíte tu současnou situaci dnes? Říkala jste, že jste si tehdy řekli jeden všichni, jeden za všechny, všichni za jednoho, nebudem pomlouvat na nikoho, ale vlastně ta podpora NATO se drobí, země jako Maďarsko a Slovensko nepůsobí příliš jako stavební kameny. Ta propaganda ruská padá na živnou půdu na Slovensku. Jak to teda vidíte? Tá ruská propaganda, máte pravdu, padá na úrodnú pôdu. Tých príčin, že čo sa teraz deje na Slovensku, z časti je to také déjà vu, lebo to sa dialo aj za Mečiara, mnohé z toho sa dialo za Mečiara. To znamená pokus prakticky ovládnuť štát, kolonizovať všetky inštitúcie, zlikvidovať teda tie možnosti slobody slova, tie možnosti nejakej kritiky, tie možnosti proste verejnej debaty o tom všetkom. Takže to sa do nemalej miery teraz znova opakuje. Navyše aj pod vplyvom a pod manipuláciou tých sociálnych sietí na Slovensku tomu Robertovi Ficovi tí ľudia stále to berú. Hej. To znamená, len tak ľahko sa to nemení. Tak je to zase obrovská výzva. Tie slovenské dejiny po 93. sú takéto, ale nie len 93. My sme mali Tisa a fašistický štát, ale prišlo povstanie. Hej. V 46. voľby nevyhrali komunisti, ale vyhrali demokrati. Hej. Potom koncom 60. rokov to boli aj Slováci, ktorí sa postavili proti Novotnému, Dubček a ostatní. A potom teda
bol Mečiar, mal 80% podporu v 92., keď vyhral voľby. No a vy jste patřil k silným kritikům mečiarizmu. Prosím? Že jste patřil k silným kritikům mečiarizmu. Samozrejme, lebo to nebolo to, čo sme si predstavovali. Tým chcem povedať, že povedal by som, tá história tohto Slovenska má takéto cykly, teda, že je to vážne, pretože ten Robert Fico vidí v Orbánovi svoj vzor a ťahá to k tej, čo sa označuje iliberálnej demokracii. Ten zápas sa ale ešte stále rozbieha, proste ani zďaleka to nie je niečo, čo by už tá demokratická, solidná, slušná časť prehrala. Z toho Fica sa šíri ten vírus nenávisti, naozaj veľmi výrazný a veľmi silný. Máme ministerku kultúry, ktorá v živote ku kultúre nepáchla. Vypadá to jako masakr kultury. Ano. Takhle z dálky, z Prahy to vypadá jako skutečně vážná situace. Je to ešte horšie, ako bol ten Mečiarov minister, ten Hudec, hej, ktorý vtedy, keď boli tie protesty Zachráňme kultúru, tak on vtedy ušiel z tej budovy pred tými hercami a tak ďalej. Čiže ona odvoláva jedného riaditeľa za druhým, či je to divadlo alebo galérie a tak. Ale říkal jste úplně ze začátku našeho rozhovoru, že vás Václav Havel tehdy, když jste jako dizidenti pracovali v samizdatu, překvapil, že vyšel z basy a byl nadějný, pozitivní. Já stejně mám pocit, že z vás cítím, i když se tady bavíme o současné situaci na Slovensku, nelehké, cítím nějakou naději, že to je jen poryv, že se snad to může změnit. Nikdo nevíme, jak a kdy? Áno, nevieme ako a kedy, tak ja by som chcel za seba povedať. Ja si myslím, že skôr alebo neskôr oni to jednoducho prehrajú a totálne to prehrajú, pretože sú mimo európskeho prúdu, sú mimo celého zmyslu novembra a mimochodom oni sa pokúšajú otáčať aj teda november. To už nie je len, že Fico chce svojich ľudí dostať späť ako z basy, alebo aby sa skončilo ich vyšetrovanie a chce odvolať pár ľudí, tam už ide aj o niečo zásadnejšieho, ale tá spoločnosť si postupne nachádza a nájde svoje nástroje, či je to politická opozícia, či sú to mimovládky, ako tomu čeliť. Ono to vždy chvíľku trvá, kým sa nájdú tie vhodné nástroje. Budú aj voľby, samozrejme, nejaký čas to potrvá. Pochopiteľne aj Európa si to viac všímala, pretože už má príklady Poľska, Maďarska, takže je celkom prirodzené, že aj so Slovenskom bude jednať. Ja pevne verím, tak ako sa patrí a slúši, tak ak sme členmi Európskej únie, sa musíme správať podľa toho, k čomu sme sa zaviazali. Hej. Čiže všetky porušovanie a valcovanie právneho štátu, na to bude Európa reagovať. Takže áno, je to tu znova, zažili sme to znovu, tie inštitúcie sú krehké. Samozrejme, že v tom normalizačnom duchu sa ľudia budú aj prispôsobovať, ako sa prispôsobovali aj po 68. celom Československu, ale v zásade tu nádej by som vôbec ako nestrácal. No a my jsme zažili ten výbuch roku 89, tak o to možná vnímáme nadějněji. Ale já teďka se vás musím zeptat, tady na tu knihu. Čerstvá kniha, celkem nová, rozhovor, který s vámi udělal pan Jan Strasser. To je kniha vašeho životního rozhovoru. Já si ji teda určitě přečtu. A řekněte mi, jak jste na ní dělali? Jak to trvalo dlouho? Tak Jano Strasser, asi ho poznáte, určite ho poznáte aj v Čechách. Skvelý slovenský proste básnik, žurnalista, komentátor, písal svojho času stĺpčeky do Lidoviek aj o Slovensku. A on urobil snáď dokopy 15-20 kníh, hlavne so slovenskými herečkami, hercami. Hej, od Milky Vašáriovej cez Lasicu, Zuzu Kronerovú a tak ďalej. Takže, a potom si tak povedal aj so spisovateľmi Ivan Štrbka. No a potom trošku začal robiť aj s inými. Jozef Hašto, taký významný psychiatr, a potom teda ma oslovil, ja som samozrejme tým bol poctený, že sa preto rozhodol. Tak on aj sám hovorí, že tých stretnutí bolo najviac. My sme sa stretli, dali sme si kafe a takto sme sa rozprávali, on mal pripravené svoje otázky a dokopy to, myslím, bolo s prepáčením 26 sedení. Jano každý rozhovor prepísal, hej, a potom už z toho vznikol takýto bachant a potom ten bachant on vedel zoškrtať.
vedel tam dať otázky, vedel tam dať živší jazyk, on aj hovoril žiadne akademické traktáty, žiadne politologické keci, hej, musíš hovoriť jasne, zrozumiteľne, tak, aby to ľudia pochopili. Ja som tam trošku ten jazyk zachoval, ale sme sa na tom nejakým spôsobom zhodli, tak bola to obrovská robota pre neho, ale tak trošku aj pre mňa. Zora mi pomáhala s editovaním toho a celkom sa to ujalo, aj to ľudia tak ako vnímajú. A teraz práve dokončil podobnú knihu s Milanom Šimečkom, s tým stredným, a o týždeň vyjde kniha s politologom Grigoriom Mesežníkovom, čo asi poznáte. Takže Janoš Strasser postupně... Já úplně cítím, že z vás tady v určité knize jde určitá vlna spokojenosti. O to víc se na ní těším. Ano. A teďka vás možná zaskočím. Dovolte mi, abych vám popřál k narozeninám. No teda, ďakujem pekne. A děkuju. Škoda, pamätám si, že jak ste v tom jednom rozhovore hovorili, no ja som práve měl 60, jak ste to oslavoval, a vy ste, no ja som to neoslavoval jenom na jednom míste, toho bylo víc a tam a tam a tam a tak dále, tak blíží sa to, no. Já vám, pane Bútor, moc děkuju. Knihu si tady necháme a doufám, že se ještě setkáme při příštím rozhovoru po narozeninách. Ďakujem veľmi pekne, pozdravujem všetkých, ktorí si nájdu chvíličku času, že si tu pozrú, a držím strašné palce knihovne Václava Havla, pretože robíte úžasné veci. A čím viac to budete držať, pretože tieto ostrovčeky sú kardinálne dôležité preto, aby to celé neupadlo, pretože sa samozrejme menej číta, menej počúva a preto je dobré to robiť tak, ako to robíte vy. To rád slyším, ale vy jste součást knihovny Václava Havla.